Pán Kaliňák, dnes je druhé výročie úmrtia pietná spomienka pána Lučanského. Ako vnímate načasovanie zverejnenia toho uznesenia anonymizovaného krajskej prokuratúry v Prešove? Viete, že nebudem tomu prikladať väčšiu váhu, ako to má, i keď treba povedať, že tie uznesenia viac a viac vynárajú pochybnosti okolo smrti Milana Lučanského. Ja som viackrát povedal, nikto z nás nikdy nespochybňoval smrť Milana Lučanského, pretože je nepochybné, že 30. decembra 2020 zomrel. To, čo všetci spochybňujú, ako k tej smrti prišlo, a bohužiaľ ani rozhodnutie krajskej prokuratúry nevnieslo viacej svetla, pretože nevyvrátili tie základné otázky, ktoré už 2 roky kladieme orgánom činných trestnom konaní a ktorí majú na to odpovedať. A že celý ten príbeh, celá tá tragédia sa odvíja od jeho prvotného vážneho zranenia hlavy, teda konkrétne nadočnicového oblúku, je nepochybné. A práve to najväčšie mlženie je práve v oblasti toho, keď došlo k tomu zraneniu, keď došlo k prvotnému ošetreniu na univerzitnej nemocnici v Prešove. Neexistuje jediná snaha ukázať, kto a akým spôsobom rozhodol, kam má byť prevezený Milan Lučanský. A že teda nebol Ružomberok primárnym cieľom, že tá zastávka bola náhodná na základe udalostí, ktoré sa v tom čase odohrali počas prevozu, na ktoré takisto nikto nechce odpovedať. Ani všetky tie ďalšie následné udalosti, teraz zrazu vieme, že z vozíka nespadol v Trenčíne, ale ešte v Ružomberku. No tak dovolím si povedať, že je tam tých pochybností ďaleko viacej, ako bolo predtým. Nehovoriac o tom, že jediné, čo sa im podarilo vylúčiť, že v tej chvíli nemal byť nikto prítomný v samotnej cele, no tak keď ho našli, tak už asi nie. A ako to prebiehalo predtým, to je to, čo stále chceme vyšetriť, aby sa zistilo, a to stále nejde. Čiže myslím si, že viacej otázok ako odpovedí prinieslo rozhodnutie krajskej prokuratúry. Pán Kaliňák, vy si myslíte, že zmena režimu môže viesť k vyšetreniu tejto udalosti? Jednoznačne. Ja si myslím, že sú určité veci, každý, kto mal možnosť mať na vysokej škole skúšku zo súdneho lekárstva, tak viete základné pravidlá, že každá smrť má určité nejaké jednoznačné symptómy, ktoré poukazujú na to, aký bol mechanika vzniku tejto smrti, alebo či to bolo chorobné, alebo traumatologické, alebo úrazové, alebo akékoľvek iné. A tá debata napríklad do tej triangulačnej ríhe, alebo tomu otlačku škrtiaceho nástroja je naozaj objektívne daná, pretože to je jedna zo základných vecí. Ak sa chcete obesiť, musíte jednoducho tak stiahnuť tú schopnosť dýchať, že naozaj ten človek nedýchá. Ak tam tá otlačok nie je, tak to nebolo dostatočne intenzívne na to stiahnutie. Neviem, viete, že keď nedostatočne stiahnete vodovod, tak tá voda tam bude stále tiecť, tak ten vzduch do plúc, pretože ten mechanizmus dýchania je samozrejme automatický, ten nedokážete ovplyvniť. Ak by ste dokázali vy sám vedome ovplyvniť mieru svojho dýchania, no tak prestanete dýchať a udusíte sa sám, na to nepotrebujete sa obesiť. Ale keďže to nejde, lebo ten púd seba zachoví, tam vždy funguje v tom tele, no tak samozrejme to škrtenie musí byť intenzívne. A intenzívne musí byť také, že musí nechať stopy. O mekých škrtidlách, to je nádherná teória, ktorá teraz vznikla v médiách, ma to veľmi baví, ale faktom zostáva, že takisto existujú a sú možné ďalšie verzie, ako tá smrť mohla nastať. A preto hovorím, že prinieslo to rozhodnutie viacej otázok ako odpovedí, pretože práve ich vysvetlenia umožňujú ďalšie verzie. Napríklad o inscenácii tej samovraždy. A k úmrtiu došlo proste predtým. Takže toto sú veci, ktoré nie sú vyriešené a zjavne po voľbách majú šancu, aby odborníci otvorene a transparentne hovorili o všetkých jednotlivých príznakoch tomu všetkému, čo bolo nájdené počas pitvy. Prvej, neviem či aj druhej, alebo tomu následnému prezretiu tela. A môžu začať hovoriť o tom, že aké všetky tie následky mohli byť. Je k tomu, hádam, dosť dokumentácie k tomu, že sa to vyšetrie ešte bude dať. A ešte jedna veľmi dôležitá vec, keď sa bavíme o tom, že prečo zomrel Milan Lučanský. Zomrel preto, lebo porušovaný zákon v jeho prípade. Je nepochybné, že keby nezneužili NAKU, keby nezneužili špeciálnu prokuratúru, keby nezneužili špecializovaný súd, nebol by Milan Lučanský vo väzbe, lebo bola nezákonná väzba, nemal tam byť. A keby nebol vo väzbe, tak by nedošlo k tej tragédii. Čiže to je zodpovednosť štátu za jeho smrť. Tá je nepochybná, tá je jasná aj dnes. Len otázka miery zavinenia, kto falšoval aké úradné záznamy, prečo bol v Prešove vo väzbe. To si pamätáme, že to úrad špeciálnej prokuratúry, pán Repa, veľmi rád posielal prezidentov do Prešova, aby obmedzil styk práve s rodinnými príslušníkmi a s advokátmi. Toto mohlo mať všetko vplyv.
Čiže tá zodpovednosť štátu za smrť Milana Lučanského je jasná. To nevie vyvrátiť žiadna krajská prokuratúra. Že zomrel vo väzbe, v ktorej nemal byť, to je zodpovednosť štátu. A to je nepochybné a to sa nespochybnilo ani týmto rozhodnutím, ani žiadnym ďalším iným. Ďakujem pekne za rozhovor. A ja.